Zrekapitulujeme, takže pozrieš, dnes sme skončili úspešne. Sme si dali z toho tučnejšieho súdka. Tej hry v rade trošku odsýpali. Posledný už bol krkolomný zápas, ale... Samozrejme sa ho podajlo šmiknúť. Pokračujeme teda v načatej tematike. Ten posledný zápas som začal 3 po kilom v druhej minúte, takže to bolo zápas hustejšieho súdka. Otvoríme si na podajme si tú klasiku. Špikoč, ty čo? Ulízaný chochoš. Ulízaný chochoš. Než Machiavelli. Ulízaný chochoš. Takže Warmog druhý sa mi osvedčil najviac. Celkovo Warmog sa mi osvedčil najviac. Ideme. Samozrejme dáme si dosť shaking. Odkiaľ si došiel? Toto nie je to cesta. Damn. Shit, odtiaľ to. Takže ideme šejkovať. Mlieko s cukrom. Dáme nejaký krém popod fús. Dáme si krém. Popod fús, dáme si krém. Popod fús. Dáme si krém popod fús. Dáme si krém popod fús. Dáme si krém. Popod fús, dáme si krém. Popod fús. Je veľmi, veľmi smutné, že Magic Legends končí.
The boy wants to go to Aspa, so. Dame si creme. Popot fus, dame si creme. Popot fus. Dame si creme. Popot fus, dame si creme. Popot fus. Dame si creme, popot fus. Dame si. Popot fus, dame si creme. Popot fus. To je velká škoda, že Magic Legends skončí. Som nevidel prichádzať. Veľmi, veľmi šokujúce masné informácie. Veľmi šokujúce masné informácie plen. Dáme si krém. Popot fús, dáme si krém. Popot fús. Dáme si krém, popot fús. Dáme si ten krém. Dáme si krém. Dáme si krém, popot fús. Dáme si krém, popot fús. Dáme si ten krém, dáme si krém. Popot fús, dáme si krém. Popot fús. Dáme si ten krém, dáme si krém. Popot fús, dáme si krém. Popot fús, dáme si krém. Popot fús. Tam veľmi veľká bieda, že Magic Legends skončí. Veľmi, veľmi veľká bieda. A čo sa dá robiť? Život bol, je, ale bude neúprosný. Bol je, ale bude neúprosný. Dáme si krém. Popot fús, dáme si krém. Popot fús. To je kokot na ten človek. To je kokot na ten človek. Primitívek z čatva. Sprosti tu by zdefragmentovali. Mám na tope. Chujáka, mám na tope. Bastarde. Mám na tope. Kokota. Mentálneho šlupača. Ešte pláne. Henko ho použil spelom a polu manu. Oni už môžem odísť. K
Kvěla to nemá smysl ostavit, ale... Dobra, mám dočinenie s klasickým kokotom. You're worthless. Worthless fucking retard. It's nearly time. You just can't do shit. Like, what the fuck are you doing, you worthless retard? Nič. Máme dočinenia s kokotmi, tupcami. A kreténmi máme dočinenia. S hajzlami máme dočinenia. S kokotmi máme dočinenia. S hajzlami a tupými kokotmi. Jebnutými bastardmi máme dočinenia. S kreténmi, s kurvenými žatvákmi máme dočinenia, s kokotmi, s mentálnymi jebami máme dočinenia, s bastardami máme dočinenia, s kreténmi. To je úplne jasné. Ako čakať od tohto idiota, aby niečo spravil. No. Jediné, čo potrebujeme, je rýchlo 6 let, dokoľko nespaví absolútne nič. Toto chlapina je mentálne dojebaný primitív. Primitív na to po nebe absolútne nič, to je mentálne tupa, sprosta, vydrbaná bytosť. Mentálne dojebaný primitív. Naspäť. Vždy neuvieriteľné, s akými kokotmi máme dočinenie. To neuvieriteľné, ale s jakými kokotmi mám vždy dočinenia. S jakými mentálne jebnutými, dojebanými, sproste zaostalými fasmi mám vždy dočinenia. To je absolútne neuvieriteľné, to je absolútne neuvieriteľné, s jakými primitívnymi bastardami. Mám dočinenia. S jakými kokotmi žatváckými
To je úplne neuveriteľné. S jakými primitívnymi... bastardami mám vždy dočinenia. To je neuveriteľné. S jakými kokotmi mám dočinenia. S jakými prízemnými, dojebanými tchormi mám dočinenia. Kokoti sa vyťahujú a tlačia líniu ako mentálne dojebané kokoty. Warwick samozrejme v ich džungli dáva minioníkov. Lebo čo iné by sa dialo v tomto zápase? Čo iné by sa dialo? Hej na to, má easy killy dole, kokot chodí po džungličke, dáva si minioníkov. Kokot auto-atakuje vežičku dole. Hej na to, akí sú mentálne dojebaní. Ako ja to nechápem, ja tomu to nerozumiem. Znova. Ty kokot mentálne dojebány. Primitív jebnutý. Yes. Dočinenia s bastardami. Ale začína so strašnými kokotmi. Aj na to, s akými kokotmi. Aj na to, s akými kokotmi mi dočinuje. Time.
Vai, kapkaptein Veigar, vai, kapkaptein Veigar. To sú strašne dojebány, tchojí toto. Ten Warwick absolútne nulabodový kokot. Títo ľudia majú v hlave tak... neskutočne masívne násraté. Tak neskutočne masívne násraté majú v hlave. Títo ľudia majú tak neskutočne masívne násraté v hlave, ako nikto ti hovorí. Títo ľudia majú neskutočne v hlave dojebané. Ale neskutočne mentálne tupé organizmy. Ako ja aj nerozumiem, akože... he, na to, tá kokocká piča, ona nejde tam dole, ona nejde tam dole dať si tie killy. Tá kokocky mentálna dojebaná piča ide skapať na dojebaný mid. Ako ja toto nechápem. Ja nechápem tohto kokota do piče, prečo do piče nejdu dole na easy killy? Prečo džungler non-stop zajebaný v džungli a nevidí easy killy? Ako to sme v piči znova? Totálny afker 0-3 v džungli a dole mentálne odjebaný. Ako dole sme mali easy killy, bohužiaľ. Spodná línia je úplne na piču, chodí a hore dole, ak dojebane bačkory. Ako ja nechápem, čo sa tu znova deje. Ja absolútne nerozumiem, ako títo ľudia môžu byť takto mentálne dojebaní. Ako môžu byť takto mentálne dojebaní? Ako je vôbec možné byť takýto mentálny kokot? Však to ani nie je možné. Však to ani nie je možné byť takýto mentálny kokot. To chce dojebaný talent. Ako títo ľudia sú tak sprostí ako pičera. Ti hovorím. Sprostý ako piča drát. Sprostý ako piča drát. Sprostý ako piča drát. Ti hovorím, títo ľudia sú mentálne odjebaní. Sprostý ako dojebaný piča drát. To ako týmto nevysvetlíš, nič týmto kokotom. Warwick má úplne upiči všetko. Ten kokot nevie, odkiaľ fúka. Táto spodná línia dvoch kuriev? Však to sú mentálne dojebané kokoty títo ľudia. Však vy ste mentálne dojebané kokoty, ty kokos. Čo robí táto kurva do piče? Čo robí táto kurva jebnutá na tope? Však je mu to úplne vyjebáno v tom mozgu, chorom vyjebáno. Však on je úplne jebnutý, ten človek. Tento kokot čo robí? Čo robí? Čo sa tam vyťahuje, jak primitívny chuj? Čo robí? To je neuveriteľné do piče. Tento kokot nerobí absolútne nič celý zápas. Čo to je neuveriteľné, aký tým kokotom som dostal hneď prvý zápas. Tento človek je mentálne dojebaný. On je mentálne reálne dojebaný. On je reálne mentálne dojebaný. Ako ja nechápem, čo tento kokot robí teraz dole. Ja nechápem, čo robí kokot dole. Ja tomu to nerozumiem. Ja tomu to absolútne nerozumiem. Ja tomu to absolútne nerozumiem, čo za kokota má v jebnutej džungli. Ja tomu absolútne nerozumiem rotácie týchto primitívnych hajzlov.
Akurát ja tomu absolútne nerozumiem, ako sa hýbu, čo robia a ako im to mentálne jebe. Toto nič, to sa nedá. Títo ľudia sú nereakční sprostí kokoti. Bohužiaľ. Hen ako hrajú, oni sú úplne mentálne odjebaní. Psychicky dojebaní sprostí kokoti. Ako ja to nechápem. Ja tomu nerozumiem, psychicky, mentálne, dojebaný, sprostý koko. Úplne dojebaný kokoti, čo som dostal do týmu? Primitívne zaostalých bastardov. Jaké sprosté dojebané kurvy? Čiže títo ľudia sú úplne mentálne zaostali. Oni sú úplne mentálne odrovnaní. Ty kokos, to sú kokoty. To sú mentálne dojebané kokoty. Ako ja nechám, ako sa hýbu, hej na ten pohyb tých kokotov. Hej, čo robia. Hej, čo robia, hej, ako sa hýbu, im to úplne jebe týmto hajzlom. To je úplný kokot na tom tope. Dve hodiny auto atakuje väžu. Aj tak ju nevie zničiť, tá kurva jebnutá. Ten na nich. Píče dojebané! Jak môžete byť tak mentálne dojebané kokoty? Ej ste páne. Jak môžete byť tak mentálne dojebané kokoty? Že ten Mordekaj je sprostý kokot. Bože, ten Mordekaiser je sprostý kokot. Ten Mordekaiser je neskutočne sprostý dojebaný kokot. Ale neskutočne sprostý dojebaný primitívny kokot. Ako celé toto stádo primitívnych bastardov. Ako celé toto stádo primitívne odjebaných kokotov. Tebe to mentálne jebe? Tebe to mentálne jebe? Tebe to mentálne jebe, Caitlyn? Tebe to na totálku mentálne jebe, Caitlyn? Warwick, tebe to mentálne dojebáva? Tebe to úplne mentálne dojebáva, Warwick? Tebe to úplne mentálne dojebáva v tej tupej jebnutej hlave? Caitlyn, ty si úplne dojebaný chuj? Dojebaný mozgový analfabet, chlapina? Dojebaný mozgový analfabet! Dojebaný mozgový analfabeti, úplne jebnutí! Úplne mentálne jebnutí chlapci!
Úplne zaostali kokocky skurvení hajzli. To je to, čo ste zaostali kokocky skurvení hajzli, right? To je to, čo ste... Zaostale primitívne zdefermentované kokoty. To nemá šancu s takýmto džunglerom a s takouto spodnou líniou. To môžeš zabudnúť na to. Hena tie reakcie tých kokotov. Hen čo robia, hen ako sa hýbu. To sú príliš veľkí kokoci v každej jednej línii. Príliš veľký mentál dojebaný analfabeti. To je kokoti dojebaný! Bože, ten vojvík je strašne sprostý kokotský fas. Ten vojvík je strašne sprostý kokotský fas. Keď ste páni, to sú kokoti ľudia. Koľko ti ľudia ti hovorí? To sú primitívni kokoti ľudia ti hovorí. Ti hovorí, to sú primitívni kokoti ľudia. Ti hovorí, to sú primitívni kokoti ľudia. To nevymyslíš. Toto nevymyslíš, toto vyjebané kretenstvo. No nič, myslím, že je čas vytiahnuť spodnú líniu. Myslím, že je čas vytiahnuť spodnú líniu po tejto prehre. Je čas vytiahnuť spodnú líniu, toto je jedno veľké bohužiaľ. Toto je jedno veľké skúrené dojebané, mentálne zaostalé bohužiaľ. Toto je príliš veľký kokotizmus. Príliš veľmi veľká mentálna zaostala kokotina v ich mozgoch. Príliš veľký mentálne dojebaný primitivistický hajzlizmus. Takýchto kokotov som nevidel. To je bohužiaľ. To sú mentálne otrovnané kokoty, ja opäť prehrávate, bolo úplne jasné. No. Tuto máme koho? No, kokot normálne hry. Ja, kokot úplne udiebaný mentál, ktorý nič nevie. Tento Vega bol čo? Ja, to je bronzový kokot, bronzový analfabet dojebaný. Ja 4 prehry v rade. Tato Caitlyn to bolo čo? A ja bronzový kokot, bronzový analfabet. No. Dole. Co ako 0 bodov len to bolo? Len to bolo 0 bodov. Tí kokoti na to absolútne nemajú. Absolutne na to nemal mentála.
Plamentálne sprosty kokoti. Odrovnané piče. Zdefragmentovaní jebovia. Čioj. Modekas bol plamentálne odjebaný jedinec. Bola mŕtvy sprostý jebnutý. Tefira bola na trošku vyššie úrovne ako bola, bol ten kokot. Aj keď Tefira bol kokot, ale oveľa menší ako sme mali my na tope. Ty kokos, to boli kokotské zatvienton znova. Znova sa dostal mentálne odjebané, vydrbané kokotské žatvy. Keď si páne, hneď prvá hra. Strašne tupé kokoty. Strašne nehorázne tupé kokoty. Skúsim sa od začiatku hýbať spodné líny. A teraz nie. A teraz som dole ja. Tí ľudia sa strašne mentálne zaostali. Jasné, že ja sú. To som nerobil, ľudia. Dneska to som ja teraz proste kokoty som mal. Dneska to som ja teraz proste kokoty. Dneska to som proste kokoty, sa to zase grupujú. Ale hento som dostal dneska začne proste kokoty. Ako ten voj bol úplne mentálne odrovnaný. Všetci boli ultimátne mentálne odrovnaní. Strašne sprostí, odsratí kokoti. Ale strašne mentálne dojebané bytosti. A neskutočne veľký hajzli. Neskutočne veľký hajzli. Úplne dojebaný sprostý hajzli. Si nevedel.
Ten rozdiel v vedomosti bol neskutočný. Fuck of your loopholes. How about a drink? Tí ľudia sú strašne sprosté, tupé, kokotské jedince. Strašne tupé, sprosté, kokotské jedince.
banda. Do činí s kokotým mentalistom, mentalistom, zostanú budosťom. To ich potlačí do opradava na rozvoľa času. To je kokot. Tešilo mám, kaj. Izok, to je úplne na piču. Klasický tupis, prostý primitívny analfabet. Nekoľko nič nevie. Neviem, ako... Čo za kokotov mám do piče? Čo za kokotov mám znova? I
Začínám s mentalistami, jebákmi, primitivně obrnanými bytostmi. Ten gál moc nezaujímavé. Zas na druhé straně, je to frak. Loupa, jasné. Above, man. It's nearly time. Just dump it. Gáz je to vází na tom jde jak jednutý. Mám tam dohodlány kokody izácky. Či čo to je? Primitívny džungler. Zaostal mentálne skurvený. Chcem popadne na opoti sať. Ja. Fraggies in the business. I hear you. The Fraggies in the business. Vy ste všetci kokoti. Co je fôr? Všetko, ono všetko.
fazer o Left 4 Dead, boy. Fazer o Left 4 Dead. Zula é Zula é foda. Demacia! Waste away. I will not falter. Zula é foda. Szóval ez kedves se tud csinálni. Huh.
Ai, cocô. Olha isso, cocote. Ty ste rád rádom, kokoti do ebany. Neskutočne do ebany, sprostý hajzli. Neskutočne do ebany. Neskutočne odjebány, sprostý hajzli ste. Ako videl som veľa... Ako videl som veľa sprostých kokotých hajzlov, ale vy dominujete, vy jednoznačne dominujete situácie. Vy jednoznačne dominujete situácie, vy kokocky jebnutí hovnivalskí kokoti. Vy jednoznačne dominujete situácie, páni. Vy hajzli jebnutí. Vy jednoznačne dominujete, vy kokocké hovna. Koľko ti pojme ty ovia? Na plný úväzok. Vy neuveriteľne dominujete, vy kokoti primitívovia. Vy neuveriteľne dominujete, aký ste kokocky. Aký ste mentálne dojebány. Aký ste mentálne odjebány. Aký ste na totálnu sračku. Vaša dominácia. Váš mentálny zaostalizmus, páni. By sa dal krájať. Reálne váš kokotizmus. Vy ste kokoti ľudia. Primitívne zaostali, zdeformovaní, degenerskí ľudia. To im to jedným slovom totálne jebe. Ale totálne im to jebe. Ale totálne im to jebe. Úplne mentálne dojebaní kokoti. Ale totálne jebnutí kokoti, im to úplne jebe. Na to telku im to jebe. Mentálny primitív.
Mentále, tupý, sprostý. Bože, vy ľudia ste strašne sprostí. Ale strašne mentálne dojebány. Ale na totálku mentálne dojebány. Vy ľudia ste prototyp kokotizmu, chlapci. Vy ste totálny, mentálne jebnutý prototyp kokotizmu. Vy ste prototyp kokotizmu, vy ste prototyp dojebaného, primitívne zaostalého, skurveného kokotizmu. Vy ste prototyp mentálne zaostalých kokotov. Vy ste prototyp, chlapci. Vy ste neskutočne mentálne jebnutí kokoti. Vy ste prototyp mentálne zaostalých kuriev. Joj. Vy ste prototyp mentálne odjebaných sprostých kokotov. Či proto ty mentálne dojebány kokotov. Proto ty mentálne zaostali hajzlo.
about the typical cotton. It's nearly time. Co se stane, jestli se někdo ten návor moga? Vormon má zehabilitu. Že víš, že to je spodné linie primitívnych bastardov, chujov a mentálnych odrovnácov. Vyjebaných sprostých žiatváckých pičusov. A mŕtve dojebané kalibre. A mŕtve dojebané kalibre. A mŕtve dojebané kalibre. Jedným slovom, stupidých, sprostých, vydrbaných, zaostalých kalibrákov, sprostých kokotov, mentálnych primitívov. A samozrejme zaostalých chujákov. Máme dočinenia s tým, s čím máme dočinenia, samozrejme. Nebudeme si klamať. Je to bieda. Je to bieda a lepšie to aj nebude. Lebo títo ľudia sú mentálne sprostí. Tupí odrovnaní kalibráci.
Všetci vieme, s čím je dočinenia. S mentalistami, kalibrákmi a tupými, sprostými, zaostalými bytostiami. Lepšie to nebude. Lepšie to jedným slovom. Nebude. Hlavne. Nič kvalitné. Šaty. Čo sú mi šaty? Pozdrav, môžeš si ho nechať. Môžeš to nechať darovaný drop. Môžeš si ho stačiť do zadku. Musíš si to do zadku nechať. Darovaný drop. Vítej, Gogo, poď sa posadiť. Vítej, švíhak. Švíhak. Pepermítka. Makovič zraní hlavu. Chcem sa poznať State of Decay, dokončiť handu tematiku. Dokončiť tie Plague Hearty. Ja som z toho naučený. Mám v tým Bastarda na tope. Mám Bastarda na tope. Mám Bastarda na tope. Mám na tope Bastarda! Skurveného primitívu. Mám na tope kojota.
Tiye aç mı kaç? Tiye aç mı kaç ki? Dva má studenti. Dva má studenti a drsný hulváti, Gogo. Drsný hulváti. Možno sme si dali aj trapiko. Trapikáno. Veľmi smutné, že... Mám dočinať s bastardami, neandertálcami, mentálne modernými bytostiami. Primitívami ako cip. Primitívami ako cip. Mentálne modernými skurvy siedmi. To je veľká škoda, že Magic Legends končí. Celkom sa mi to rátalo. Bola taká kľudná oddychovka. Ale aj sa sme si mohli mazať. OK. OK, chlapina, máš ju piči? Mu piči aj teba. Si mentálne odovnaný, koľko ti pičus? Ty čo? Ty ani piču nevieš, chlapina? Ty ani piču na tom mide? Tu si utlačaný. Jedným kokotím Vladimírom si utlačaný. Tu sa trápiš ako piča do ebana dole. Teraz ideš do piče namiesto toho, aby si ho harasoval. Alebo niečo robil. Tak ideš do piče? Ideš za kurvou? Ideš za mentálne odrovnanou kurvou? Čo? Pozri, vy ste dva kurvy. Pozri, ste dve mentálne dojebané kurvy. Ako vy nemáte absolútne na nič. Absolútne nula bodové kurvy. Títo ľudia sú úplne mentálne dojebaní. Mozgovo zaostali primitívovia. Bože, čo za kurvy som dostal? Čo za kurvu som dostal na mid? Čo za kurvu som dostal do džungle a čo za kurvu som dostal na top? Čo za kurvy sa mi grupujú v týchto zápasoch? Čo za dojebané kurvy? Urobíš niečo z dielky tomu gangplankovi? Alebo si mentálne dojebaná kurva, ktorá ho nevie ani harasovať do piče? Urobíš niečo tomu gangplankovi, alebo si mentálne dojebaná kurva, ktorá má úplne v hlave násraté? Urobíš niečo tomu gangplankovi? No.
Bože, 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 Bože. To je niečo neuveriteľné, aký sú toto. Znova raz a navždy. Mentálne odrovnaní, sprostí, dojebaní, primitívne zaostali, zašťatí kokotskí hajzli. Toto je neuveriteľné, akého primitívneho kokota som dostal na to. Jakého mentálne odjebaného, primitívne zajebaného hajzla som dostal na to. A do džungle. Ale neskutočne z prostých, chujských, vyjebane odjebaných degenerov. Niečo neuveriteľné, niečo neuveriteľné. Niečo neuveriteľné, jakých sprostých kokotov. Jakých sprostých kokotov, s jakými sprostými kokotmi. Bože, to sú kokoti títo ľudia! To sú kokoti! Mentálne dojebány, sprostí, primitívne zaostali. Jebnutí bastardi. A na tebe zrazeme kurva domáca dominovaná jedným pečným pirátom. Ti hovorím, ten tým je mentálne odjebaná bytosť. Ti hovorím, ten tým je mentálne odjebaná, tupá, sprosta zaostala bytosť. Dole veľa fragov. A neč, odchádzam. Ten tým je úplne mentálne odjebaný. Ten mentálne odjebaný. Tupý, sprostý, dojebane primitívny kaliber. Tupý, sprostý, dojebane primitívne zaostalý. Retardovaný, zasratý kaliber. Podobne ako ten jebnutý džungle. Teda kokoň má 3 kily, džungle má 1 a nevedia nič spraviť. Majú v hlave totálne, ale totálne, ale totálne vydrbané. Ale totálne zasraté tam majú. Bože, mentálne odhodlané kokoty. Chodíš po džungličke, dávaš si miny a niekoho skapínaš vo svojej džungli. Ako mentálne odjebaný kokot. Primitív jak cíp. Dojebaný, tupý, sprostý primitív. S
Сколько там еще не будет? Точи ма трапи, тенто ментально одебаный пантео. Hello, Gangplank. Spíčená kurva morkadela. Samozřejmě, že tým je znám mrtvý, lebo je mentálně dojebány jedinec. Jo, je to Diana Mental a dojebaný sprostý kokot. To je dobrý dopol. Ta Diana je vyjebaný mentálne otravnaný chuj. Úplný jebo. Úplne mentálne jebnutý jebo. Mentálne odjebaní jebovia. Na to telku vyjebané mozgové kokoty. Joj. Tí ľudia sú strašne jebnutí. Nemôžete byť takto mentálne zaostali. To je kokot. To je kokot! To je kokot ten človek. Dočinenia s kokotmi bastardami. Oh,
Proste tí ľudia nič nevedia! Proste tí ľudia sú kokoti! Bože, to je kokot. Hej, ten človek. Bože, ľudia si kokoty. Bože, ty si kokot! Bože, ty si kokot! Bože, ty si tak neužitočný! Jebnuto primitívne zaostalý! Chujský kokot, Timo! Ako nikto! Ako nikto! Úplný imbecil! Úplný neužitočný! Všade majú ping wardy, to si robíš piču zo mňa. To si robíš piču zo mňa. Si robíš piče zo mňa. Si takto mentálne dohobaný. Vy mentálne kurvy do piče! Dojebané, primitívne, zaostalé, mentálne kurvy. Toto je neuveriteľné. Akí sú títo ľudia dojebaní? Aj koko, ten Pantheon. Títo ľudia sú kokoti. Te kokot! To sú kokoti jebnutí. Možno títo ľudia sú jebnutí, dojebaní mŕtvi kokoti. Mozg majú totálne nasraté. Ale totálne nasraté.
Ale v mozgu mám totále, ale totále nasraté. Ale úplne nasraté máte v hlave. Na totálku máte v tej tupej, primitívnej hlave. Nasraté. Vy mentálne kurvy dojebané. Odjebané kokocké kurvy. Odjebané kokocké kurvy. Odjebané mentálne vyjebané kokocké kurvy. Jebnutý kokot žatovácky. Mentálne dojebány týmo zasratý. Úplne odjebány primitívny hajzel. Úplne dojebány sprostý, tupý, zaostalý primitívny kokot. Úplne mentálne jebnutá, vyjebaná, tupá, sprostá, odjebane zaostala kurva. Tupá sprostá, dojebane zaostala kurva. Tupá sprostá, mentálne zaostala vyjebaná. Jebnutá, tupá sprostá, zaostala dojebaná. Kokotský, neandertálsky. Vyjebaná kurva. Mentálne dojebaná, tupá, sprostá, zaostalo vyjebaná kurva. Jebnutá, tupá, sprostá, mentálne dojebaná kurva, ako zvyšok tohto týmu primitívne jebnutých bastardov. Ako zvyšok tohto týmu primitívnych, odjebaných, kokotích fasov. Odjebaných, primitívnych, zdegenerovaných, kokotích žatovákov. Jebnutých, primitívnych žatovákov. Jebnutých, mentálne vyjebaných. Odšťatých, sprostých kokotov. Ti hovorím. Odšťatých, sprostých kokotov. To je na hlave totálne. Ale totálne vyjebané, ja nechápem, čo tam robí. Majú setupovať dračiu zónu. Tie kurvy dojebané. Jebnú to primitívne zaostalé kokoty. Vy kokoti tupí, sprostí, zaostali. Dojebaní kokoti! Dojebaní primitívovia! Odjebaní primitívovia! Vyjebané, tupé, sprosté! Zaostalo dojebané kokoty! Zaostalo dojebané tupé, sprosté, kokotské žatry!
mentálne dojebané kurvy! Primitívni kokoti! Nevieta nami byť načas tá jebnutá kokotská kurva! Nevieta nami byť načas! Ten vyjebaný kokotský sprostý, mentálne zdevastovaný primitív! Vyjebaný neandertalský kokoti hajzel! Úplne dojebaný, sprostý, kokoti hajzli. Vyjebaný, sprostý, tupý, mentálne odrovnaný, kokoti žatváci, dojebaný primitívovia! Áno. Odchádzajme od tá zaostala bytosti. Kokocky dojebáni žatváci. Toto nemá zmysel! Vy kokocké, tupé piče! Jebnuto mentálne, odrovnané hajzle! Ste kokoty. Kokot je na tope, vyjebány. Vyjebány kokot je na tope! To je v piči, tieto kokotskí ľudia. Oni sú dojebány, oni sú mentálne odjebány, títo ľudia, ti hovorím. Ti hovorím, oni sú mentálne dojebány! Oni sú mentálne dojebány! Mentálne odrovnaní! A mentálne priebaní. Mentálni kokotskí kokoti. Im to úplne jebe, im to úplne jebe. Im to úplne jebe týmto kokotom mentálne zaostalým kurván. Im to úplne jebe. Mentálne dojebané sprosté kokoty. To sú úplne jebnutí kokoti! Ty koko dojebaný! Primitívne zaostalý! Skurvený jedinec! Ty primitívne!
Jebnutý primitív! Juzlec jebnutý kokoti! Na piču ste! Piču viete! Piču spravíte! Mentálne odjebané kurvy! Tupé, sprosté, zdefragmentované, jebnuté kokoty! Odjebaný, primitívne, dojebaný hajzli! Jebnutí kokoti! Mentálne odjebané kurvy! Primitívne zaostali kokocky hajzli! Jebnuté kokoty! Dojebané chatry! Primitívny mentál do piče! Primitívne zaostali panteonsky! Kokot vyjebaný mentálny! Kokot vyjebaný mentálny do piče! Kokot vyjebaný mentálny! Kokot vyjebaný mentálny! Ako pohľadí celý tento tým! Odjebaný chujský hajzlo! Odjebaných kokotích, dojebaných primitívov, ktorým nechávajú drakov. Vyjebané tupé kokoty jebnuté. Primitívne mentálne zaostalé kokoty. Jebnuté piče bojujú pred drakom! Jebnuté kokotské kurvy! Mentálne dojebané kokoty! Primitívne odjebaní hajzli! Jebnutí kokoti! Primitívne dojebaní jebnutí kokoti! Jebnutí kokoti! Primitívne dojebaní jebnutí kokoti! Jebnutí kokoti! Mentálne odrovnané chore kokoti! Primitív dojebaní! Primitívny chorý kokoti! Jebnuté hajzle! Dojebaní mentálovia! Dojebaní tupí, sprostí, primitívni mentálne kokotské kurvy! Jebnutý kokot do piče! V živote nebude správno čase na správnom mieste! V živote! V živote tieto kurvy nič normálne nespravia! V živote! Odjebané kokotie kurvy! Odjebané kokotie kurvy! Vyjebané, tupé, sprosté, mentálne, zaostalé kokoty! Vy neschopné, dojebaní primitívovia! Vy odjebané, tupé, sprosté kokoty! Vy odjebané, tupé, sprosté kokoty! Jebnutí neandertálsky hajzli! Jebnutí kokoti primitívne zaostali! Kokot samozrejme na tope skapal znova.
ok, legal. Ty tupé sprosté kokoty. Dojebané. Dojebané, tupé sprosté primitívne kokoty. Koko ten Timo. Mentálne dojebány, sprostý, primitívne zaostalý kokot. Mentálne odjebány, sprostý, primitívne zaostalý kokot. Ako títo dvaja kokoti tu na tomto ide. Bože, vy ste banda kuriev. Vy ste banda kuriev! Vy ste banda dojebaných, kokockých, jebnutých kuriev do piče! Banda dojebaných, jebnutých, kokockých kuriev! Toto sa nedá! Toto sa nedá, oni sa nedajú dokopy. Tieto mentálne dojebané kurvy sa dokopy v živote nedajú. V živote! V živote! Tieto mentálne jebnuté kurvy v živote sa dokopy nedajú. V živote to nespravia. V živote to neurobia. Mentálne kokoty. Dojebané, tupé, sprosté, mentálne kokoty. V živote to neurobia. V živote. Bože, to sú kokoti. To sú kokotské kurvy. Jebnuté, primitívne, vyjebané, kokotské kurvy. Primitívne zaostalé mentálne kokotské kurvy.
mentálne kokocké kurvy. Moc to sú kokotské kurvy. Títo ľudia sú dojebané. Kokotsky vyjebané, jebnuté kurvy. Kurvy. Tupe sprosté, mentálne odrovnané kokotské kurvy. Vydrbané, primitívne, sprosté, kalibrátske kokoty. Jebnutí, zaostali, skurvisinsky, dojebáne, primitívni ľudia. Jebnutí kalibráci. Mentálne odrovnaní jedinci. Jebnutí skurvisini, jebnutí skurvisini. No nič, tento segment. No, zabalíme to s týmto segmentom. Úplne mi z týchto kokotov na grc. Úplne už mi na grc týchto ľudí. Mentálny, sprostý, tupý, dojebaný kokoti. Odšťate, vydrbané, zdeformované, zdegenerované, tupé hovna. Takže môžeme to ukončiť na túto ťažkú biednu strunu depresívnu. Ťažkú biednu depresívnu strunu. A podarilo sa vyhrať nejaké zápasy. Tá spolná línia začala dokazovať svoju šlamastiku, samozrejme, svoju šlamastiku. Ale z konečného hľadiska je to neskutočne skúrený problém, týto banda kokotov a tá banda primitívnych kokotov. Ja. Je to neskutočný fatalizmus. A je to, čo to je. Je to, čo to je. Vyrovnať sa s tým ťažko vyrovnáme, žijeme na svete kokotov, ale čo s tým spravíme? Jediné, čo môžeme robiť, je dreť biedu. Dreť biedu, depresie. Úplne zdevastovaný byť z týchto jebnutých hajzlov. Bo to, čo som mal v týme, to mentalizmus na plný úväzok. Mentalizmus na plný úväzok. Na tope bronzový primitív. Nám ide hajzel ako žatva. Nám ide hajzel ako žatva. V džungli totálny analfabet. Totálne dojebaný analfabet. Totálne mentálne odrovnaný, primitívny gašpár. Jebo jak cíp. Skorumpovaný kokot jak žatva. To nedáš. To nedáš, to je bastardstvo, páni. To je bastardstvo, žiť na svete primitívnych ľudských zdegenerovaných kokotov.